Nájdete si dostatočne veľký kus múru, ktorý je čistý a bez visiacich predmetov či okien. Postavte sa k nemu čelom na dĺžku vašich predpažených rúk. Dlaňami sa oprite o stenu, rukami rozpaženými na šírku ramien. Pomaly, počítajúc do štyroch, krčte lakte a približujte sa tvárou k stene, pokiaľ vám to sila dovolí. Chodidlá držte pevne na zemi. Následne sa pomaly odtláčajte od steny, znova počítajúc do štyroch, až kým ruky nevystriete, ale lakte udržujte uvoľnené. Opakujte 10 krát, 1 minútu si oddychnite a zopakujte znova 10 krát.